Keď sme sa navždy rozlúčili s našim najznámejším Jánošíkom. Stelesnenie charizmatického človeka. Veľký comeback naopak zaznamenala Alžbeta Bátoriová a celé Slovensko sledovalo preteky na divokej vode. Čo keby sme skúsili napodobniť a sfalšovať podpis Jána Svotu? Písal sa rok 2008. Nikto nie je taký škaredý ako na fotke vo svojom pase. Taká zle kvareta. Zaspomínajte si naň v hudobno-zábavnej show RTVS Hit roka. V premiére vo štvrtok o 20:30 na Jednotke.